Helena, bohyně zimy a smrti, stala se oběťou jarných vůd, aby nastala jar, a vyšiel oráč i vyoral prvú brázdu. V symbolike týchto obrazov sa zrodil slovenský film. Jeho tvorca, profesor Karol Plicka, zakladateľ slovenskej národnej kinematografie. Ako všetky počiatky, i tieto boli opradené romantikou, obdivom, radosťou. Ale Plicka nebol len filmár, bol i výtvarník, fotograf, hudobník, vedec a vytvoril tak pre Slovensko dielo, ktoré nemá obdoby. S kamerou, fotoaparátom, notovým papierom roky brázdil Slovenskom, aby zachraňoval, objavoval i vytváral umeleckú pravdu o živote ľudu. Narodil sa vo Viedni roku 1894 ako syn českých rodičov. V detstve prichádza s rodičmi do Čiech, potom ho okúzlilo Slovensko, pripútalo natrvalo k sebe, a tejto svojej láske venoval celý život. Ale čo bolo na počiatku cesty za okúzlením? Na počiatku bola pieseň. Vlastne na počiatku každého môjho diela bola pieseň. Kedy ste počuli prvú slovenskú pieseň? Už je veľmi dávno. V druhej triede ľudovej školy sme spievali Hej, pod Kryváňom, tam je krásny svet. A spievali sme to s veľkou vervou. Po svojich študentských rokoch stretli ste sa ešte so slovenskou ľudovou piesňou? To už som mal veľký dojem, možno životný, lebo vtedy prišli do Hradce Králové, vtedy mi bolo 15 rokov, slovenskí ochotníci z Uhorské Skalice, ktorých viedol doktor Pavel Blaha. No, to bol dojem, ktorý by som ťažko mohol opísať. Prvý raz som počul v živote slovenčinu, prvý raz aj slovenskú pieseň, lebo v týchto hrách bolo veľa piesní a prvý raz aj muziku ľudovú. To už boli vtedy Mijavskí Hudci. No, potom prišiel ďalší náraz citový. Bola to Bílého slovenská čítanka. Zaujala ma natoľko, že som sa stal jej kolportérom medzi hradeckými študentmi. A v tejto čítanke bola štúdia Schneidera Trnavského o slovenskej ľudovej piesni. Bol to pre mňa objav a možno, že osudový. A tieto obrázky vám nepripomínajú časy? No, sú známe obrázky. Tak asi vtedy vyzerali tie obrázky v tejto slovenskej čítanke. Tatry mi narástali do úžasných výšek, hlboké doliny, ľudia, ako v rozprávke, zkrátka. Tak, ako si to romantický študent asi predstavoval. Kedy ste prvý raz prišli na Slovensko? Pokúsil som sa v roku 14. A došiel som až do Veľkých Karlovíc. Je to na samej hranici Slovenska. A v ten istý deň prišla mobilizácia. Bol koniec. Potom znovu až v roku 19. Javoria. Myslím, že v týchto starých tóninách je zakliatá slovenská duša. Vy máte, pán profesor, iste veľa spomienok na svoje zberateľské cesty. To si môžete predstaviť, že za 15 rokov sa takých spomienok nazbiera.
No, vzpomínám si, ako jsem raz přišel na tě Tvianské lazy. Byly tam právě prijatky, gazdina, výborná zpěváčka, ale nedoverčivá. Vedia, po světě chodí všelijaký bezbožný lud a my jich musíme vyskúšať z katechizmu. A zkoušela má jako chlapce. Verte, že maturita mi nebude tak ťažká jako právě toto zkoušání, lebo z 50-60 žen počúvalo, ako viem katechizmus. A čo všetko sa vás pýtali? Zdravosť královna, 7 hriechov hlavných, 7, 5 hriechov doľavo, do neba volajúcich, a kto vie všetko, čo ešte. Aspoň vám pošepol niekto? No, zachránil ma 5-ročné dievča. To bolo tak múdre, všetko vedelo. Skákalo mi do reči, bola múdra ako 12-ročný Ježiš v chráme Jeruzalemskom, verte mi. To ste si tie pesničky museli poriadne zaslúžiť. To boli ťažko zaslúžené, ale oplatilo sa, lebo to bol veľmi bohatý večer. Spívali sme až do jednej v noci. Nikdy jsem nevěděl odlučit pěseň od života. Lebo nemožno vidět pěseň jako výlučný zjav. Souvisí s životem, s podmínkami ľudu. Proto jsem hned od začátku svoje roboty kreslil, fotografoval a je zapisoval. A i na počátku těchto věcí byla pěseň. Tak vznikaly moje fotografie Slovenska. A chci být iba skromnou chválou a tichou oslavou toho Slovenska, které mi je zvlášť milé a blízké. Je to Slovensko, které jsem roky objevoval, poznával a precítil na svých cestách. A vo svojej fotografii chcel jsem opticky vyjádřit jeho umelecký svět, pôvabné scenérie, harmonické architektury a najmä prekrásných lidí. Je len samozřejmé, že mi dominuje lirický a výtvarný moment, nebo ho určuje můj citový vzťah k téme. A ľudia na slovenských dedinách jsou skutečně nádherní. Čo tvár, to typ hodný palety velkých maliarů.
Jsou to krásní ľudia, který formoval zdravý život. A kdybyste poznali jejich životné příběhy, v těch tvárách jsou zapísány prežité sižety velkých románů. Škoda, že navždy odišli s nimi do hrobu. Proč jsou vaši ľudia vždy v krojoch? Lebo kroje jsou pro mě výtvarné umělecké díla, jako například architektura. Tě kroje tvorili a zdokonalovali po stáročia celé generácie ľudových umelcov. Pozrite se, Halena, to nie je len odev. Já v něm vidím rucho královské, které formuje nielen postavu, ale i sebavedomie. Kroj jako výtvarné umenie skrášľoval a zároveň i zušlechťoval člověka. A čo starobilé kultury vo vašich fotografiách? Tieto kultury, či už vysoké, alebo ľudové, sú osobitnou vôňou Slovenska a patria k jeho vrcholom. Sú vaše fotografie reportážou alebo štilizáciou? Chcú byť umeleckým záznamom skutočnosti. Lebo prekrásna realita, s ktorou som sa na svojich cestách stretával, si priam žiadala, aby bola umelecky videná a cítená. Podľa môjho názoru, iba tak možno preniknúť k jej podstate a plne ju pochopiť. Aké boli vaše filmové začiatky? No, to si môžete asi predstaviť. Veľmi ťažké, lebo nebolo peňazí. Lebo málo peňazí. A každý film stojí peňaze, ako vidíte. A mali ste aspoň vlastnú kameru? To vtedy nebolo pomyslenie na vlastnú kameru. To nám požičial Červený kríž Martine. A aký ste mali štáb? Štáb? Nosič, organizátor a tak ďalej. Čiže všetko sám? Všetko sám. Nebolo iné možnosti. Ale predsa vám občas niekto musel pomáhať? No, neverili by ste, že to boli deti. Zväčša deti, ktorí vo filme vystupovali. Jako herci učinkovali? Na Hornom Horone, nebo gorolskí chlapci, ktorí veľmi boli bystrí a čo skoro ovládli aj tú techniku. Kamery vtedy boli ešte na ručný pohon? Ináč to nebolo. Ručný? No to vyzeralo takto. Takto. A teraz panoramovať. V protismere? V protismere. Áno, a pritom režírovať. Hanka, Marka, skúste to, pán kameraman. A to bol základ každej kameramanskej roboty. Vtedy asi nebolo ľahké získať ľudí pre filmovanie. No, v povojnových časoch pre tie daňové výmery ľudia mali obavy. Napríklad som prišiel do jednej dediny, kde som natáčal tance a ľudia mali obavy, či z toho nebudú nejaké nové dane, keď páni uvidia, aký je tu veselý ľud. Ale v krajoch, kde si gazda doma tajne špiritusu napálil, alebo zapytliačil. No, vtedy už bola opodstatnená otázka, či tieto obrázky naozaj nepôjdu k súdu. Obrázky k súdu nešli, iba na plátna kín. Nedôvera dávno pominula a stretnutia po rokoch vyvolávajú spomienky na to, ako sme začínali, na chvíle, keď sme boli mladí.